Nedeľná situácia na slovenskej plochej dráhe bola úplne odlišná. Kým v sobotu Slováci skončili ako poslední, v nedeľu okupovali stupne víťazov. Tak dnes sme organizovali majstrovstvá Českej republiky juniorských družstiev. Bolo to hneď finálové kolo. Vlastne stretli sa tu týmy z Čech a Slovenska, 6 najlepších tímov, ktoré bojovali o medailové pozície. No a nám sa podarilo vyhrať s našim prvým tímom, náš druhý tím skončil tretí, čo som veľmi rád, lebo je to, dá sa povedať, taký zatiaľ najväčší úspech, najlepší výsledok chalanov zo Speedway klubu Žarnovica tým, že vybojovali český titul a je to vlastne taký prvý český titul pre Žarnovicu v tej novodobej histórii. Tréner postavil až dve družstva. V prvom zbierali body David Pacelaj a Michal Tomka a v druhom súťažil Jan Mihálik a Jakub Valkovič. Davidovi sa darilo fantasticky a vo všetkých svojich jazdách prišiel do cieľa ako prvý. Nazbieral teda 15 bodov. Aj Mišovi sa darilo a pretínal cieľovú pásku vždy za Davidom, teda druhý. Jedine v 7. jazde skončil ako tretí. Do týmu doniesol teda 9 bodov a spolu chlapcov 24 bodov vynieslo na prvé miesto. No je to dobrý pocit, určite si na to radi zvykneme. A dúfam, že sa nám ešte podarí viac takýchto úspechov, že to není jediný. Myslím, že nám to spolu celkom išlo. Dneska sme obidvaja, myslím si, spokojní s tým, ako to skončilo. Dúfam, že ešte veľa bude takýchto úspechov. S 22 bodmi na druhom mieste skončilo družstvo AK Markety Praha, no a 16 bodov stačilo nášmu druhému družstvu na tretiu priečku. Tak super preteky boli, darilo sa mne a Jančimu. Nazbierali sme dosť bodov, čo stačilo na tretie miesto a som rád, že to takto skončilo. Na pretekoch jazdil ešte náš Michal Danko, ktorý ale tento raz išiel za AMK Zlatá prilba Pardubice. V celku sa mu aj darilo, končil na druhých, tretích miestach až do 11. jazdy, kedy prišiel pád a prítomní záchranári s konštatovaním podozrenia na poranenie chrbtice nechali Michala letecky previesť do Bystrice. Môže tam byť nejaké poranenie pravého stehenného svalu, stehennej kosti a panvy. Pacient sa sťažoval na bolesti panvy, takže bol odtransportovaný leteckou záchrannou službou do nemocnice Banská Bystrica. Je to ešte tou nevyjazdenosťou, jednoducho potrebuje viacej pretekov, aby sa vyjazdil tým, že ho pretočil v zákrute a tak ďalej. To sú bežné chyby nováčikov. Bol jednoducho na druhej pozícii, bojovalo to, chcel byť druhý, ale bohužiaľ skúsenosti sú ešte slabé. No a dúfam, že bude v poriadku, aj keď teda museli prevážať do Banskej Bystrice, ale tak ako povedala doktorka, možno pustiať dnes večer, zajtra. Dúfajme, že teda po vyšetreniach zistia, že mu nič nie je. Našich chlapcov ešte v priebehu mesiaca čaká okolo 10 pretekov v zahraničí. No a domáci fanúšikovia si ich opätovne môžu prísť pozrieť naživo v Extralige už 5. augusta, na ktoré prislúbil účasť aj Maťo Vaculík.